Z jedných najviac dôležitých vecí vo vašom videu sú hudby. No dnes nájsť hudbu pre vaše video je dosť ťažké. No a v tomto videu vám ukážem, ako hľadať hudbu. A na to budete potrebovať dve aplikácie, YouTube a Shazam. A môžeme začať Shazamom, ktorý funguje jednoducho. Proste otvoríte aplikáciu a potom kliknite na toto veľké logo a začne počúvať hudbu, ktorú potrebujete. Taktiež Shazam má aj knižnicu všetkých hudieb, ktoré vám Shazam našiel. Ale Shazam má aj nevýhody. Tou prvou je to, že potrebujete inú elektroniku na prehrávanie hudby. Môže byť nepraktické používať Shazam zároveň, takže musíte prepínať aplikácie alebo použiť iné zariadenie. No a ďalším problémom je to, že Shazam vyhľadáva len online skladby, takže je na Wi-Fi. Ďalšou aplikáciou, vďaka ktorej môžete vyhľadávať hudbu, je YouTube. Funguje to tak, že otvoríte YouTube, kliknite na vyhľadávač a potom kliknite na tento mikrofón a teraz sa vám objaví, či to chcete povedať alebo pustiť hudbu. My ale klikneme na skladby, pustíte hudbu z iného zariadenia a už len počkáte, dokým YouTube vám tú hudbu nenájde. Ja dúfam, že ste toto video pozerali až do konca. Veľmi rád by som chcel, aby ste dali odber a like a zatiaľ čus.